Euka. Nie sme prvý pick, to bude smutné. Aj. To nie sú friends. Selama, mašalanoj. Spider Queen, no dobre, no. Bože, v tom General Chat fúr niečo vypisuje, ma to nebaví. Mne to už ani neukazuje, nevieš prečo? Hearthstone is on solo, it's 1v1. Čo? It's solo when you do adventures only. Papet asi neví, čo je solo. Zagara. Dobre. God bless. I'm here to help. Fuck. Hádaj, čo si piknú. Podľa mňa, že Raynor. Raynor. Anytime you are ready. A do toho len tú piču healovaciu. Medivačku. States. Čo nad týmto ako rozmýšľajú? Hlavne, že mixujú. Tak je to celbo Muradin, že tam nejaký veľký výber nemajú. Jú, mixy. Bum. Ty idú, aký double tank. To budeš mať iné piu toto. No, nebudem mať nejak zabíjať, ale ten bude fuj diestý gulov. Nebude fun times. A hentien bude furt strieľať za dno zaujímavé, no. Shield dissidenta bude dávať, čiže nekonečná. Ale hentien Keltas bude mať shield, však ja nebudem nič vedieť zajebať. Goddammit. Čo bude náš posledný Z? Laky, ona. No ja, healera ešte nemáme ešte, ak nepikne, vieš, ak je nejaký to. Anti. Balloon! To som dávno nevidel, lebo leda. No nejaký heavy damage teraz zoberú, že? A možno Elun pôjde damage, vieš? To si skúšal raz. Petrion. Skúšal, no. Silence, no. Silence je dobrý, len ten zvyšok je taký ako. A blinkneš do nich Silence a potom pozeráš sa, že čo to je. Čo robí? I guess. Týra, no dobre, no. Není sme moc tankový, ale. Není sme moc healový, no. Nemá, neviem, no uvidíme. Nejaký sme divný. Aj tebe sa to zaseklo, no už to ide. Neviem, no ak to Tyrande nebude vedieť robiť damage, tak sme gone, mám taký pocit. Teď si rank 1, iba nejaký scrap tam. Iba nejaký scrap. Tí dvaja tanci sú pri mage, tak... Pozor na ich bombo combo. Jaké bombo? Jaké môžu mať oni dvaja bombo? Ja neviem, veď práve, že sa nechaj prekvapiť, no. To ma zamrazí, ona mi hodí shield po hlave a... Tom gone? Ťa vcucne do jeho zamrazenia a budeš smutný. Zamrazenie aj no. A double tank majú pekné, to ja ocenujem. No podľa mňa Syndragoru nepojde. Syndragoru sú či čo to je. Podľa mňa, že náš spíši tým, no vidíme. Erwin by chcel byť tentokrát. Dinosaurus. Musím skúšať, čo je lepšie. Ukáž moje muscles. Ukáž dať sixpack. Není vidieť. Lebo si to vyfarmoval. Zimná príprava bola slabá. A blok som si mal zdraviť. Vagina na kratičke. Nevadí. Zoberiem si Imposing Present. Hej, let's go! Kylovho konia mám. Čo sú šaj? Hore nejdem, tam boli tak také koni. Chce to vyskautovať tá teta. Niekto hore by mal ísť, ale to šaj. To je blokéd, blokéd! Na tu biju, ale... Ježiš, ja zomrem! Ja mám ty dal odkill. Dobre, žijem. Hore nikto není, tak tam idem ja. Ježiš, 4 randy dala dobre na pičú skúny zatiaľ.
Není som content. Pokojený to. Čo to ja zbieram, hore idem, alebo čo? Hore ide, ty ideš tam na dobre. Buď tak až. Hej, na roomu je s tebou tak. No ja som to proti vále, no to je výborné. Ja by som si dal takú válu. Dobre, no ja odozdám. Nemám čo lepšie na to jaci. Ja som ja do piče. To je bal. Aha, ona ide proti mne. Fuck. Tam ne. Nemá šanci. To zagára nejak... Nemám čas na ne poskej, počkej, ty byť nevieš do piče, ubyť bol na vidno, či ne? Asi je. Ale ona nepôjde do mňa, zvlásil. A čo som našiel, pozri. Kur, to si zas kotrmelec spraví. Však kotrmelec. Mohol si ale hodiť. Nejako to nedojebte na tom mide, bo chýbajú. Teba zoberú, počúvaj do peska. Čo? On... Please don't. Neviem, kde sú. No, tu sú asi. Nejaké sú agresívne. No už sú späť. Tam má 12, tam má 12! Hendu na tu mám. Zatiaľ ešte netrafila jeden stun, ty vole. Chudák Elon, to je sa nejaký useless. On zagára celkom vláda, povedzme. Kde vála? Či zála, one. Zagára zvláda to tam proti. Vála bola v strede a tak rôzne, teraz dole zagára neviem či ako hovala. Neviem, ja si s tým proti nej hrať a nejako... Mám iba túto Johannu, čo ma blinduje stále non-stop. Tu je naspäť, tu je poď na strede, ajde more. Ona ide odozdať táto. 18. Čo to tu je nám ide všetko? Tak ich tam vykrajali dole. Ja dozdáva hneď, dobre. Veď aj nás kapala, ale... Až ak je, ale dali to celú. Ja sa ma blinduje iba. Shielduje sa. Neviem, ja tu nemám moc extra, iba s touto pičou sa tu bijem. Tak, to je dobre. Ja odoznám svojich 17. Ja má 20 táto, táto pôjde na 100%. Čiže ja som tu hore, tu pozerám a dole ak nepôjde, tak... Idem dole teda. Tu je hore. Je rozbitá v celku, nedáme ju? To ju asi tak rozbil, že? Keď sa ukáže... Á, vála, hello. Ježiš je tu, Joes, je tu, poďme ju zabiť. Je tu! Idem. No, už ide do piče, už išla, no. Zas nám zabili Jane'u. Proč Jane? Mali by sme sa asi vymeniť, alebo čo? Ty dávaj na ňu pozor, nech neodovzdá, please. Nič, ale čo ja som sranke, bej si odovzdať. Zajebeme. Tu je, už má plný život, ty vole. Hej. No, akože na lajne. No, poď. Ja si tu dávam svoju vládu. No, teraz keď som mu zase prehodil. No, máme výberov prvých, tak to je tam dobre. Ozit, ide. Nemám kúdom teraz, sa sme low trochu. Dobre ma bije tá vála ineč. Tu je to viacej trocha. A mňa Elun zaviazal, no ja som to GON! Si GON. A zachráni ma vedno. Mne to napíču, no, že si to dajú zadarmo. Čo sa že iná trochu moc kapal, inak good, no. No poľačík, nepusím, sme tu traja, poď. Ty si odišiel? Tak toho si daj zadarmo. Tam hore, to už je bez. Poďte sem. Vôbec nič nevychádza do piče. Nejaký sú slitek. A kde to idú? Aj len tú piču mi neporaz. Ne, snažím sa. Tak ja si to dáva, ale. Tak ja si to dáva.
Elun. Pozor odzadu. Tam má 34, kvapo jest, neviem. Tu piču, 34. Toho kokota sa aj zo 7 stačí zatiaľ. Není som content, som na contento. Budem mať 10. Obol tam 20, poď ma protektovať. No, dosť zašle, dobre vidím. Pozerám sa jedným okom na teba, dobre to je. Jedným očkom. Ja idem dať 15. Než dole tamto, ne... Budeme mať 10? Než dole to... No, dobre, nefajtujú. Poďme tam. Idem. Budeme mať 10. Wow. Prehodné čo do piče. To, veď už som to skoro mal. Ty si trash. Boha, jak ma zasekla do piče. Haj, ty si trash. Dobre, vyfajtovali do piče, my sme nedali. Jednu polku. Tak Keltas s jednou týmto nadhodením zrušil celý útok. A jedu. Dobre. Furt mám tyk ničiť creepa, ale to prejde, hádam. Neviem, či neodovzdávajú tých 34, tá piča odovzdá hore. Haló. No, ježiš, jak som ju prerušil, ježiš, ja som však 42 už majú odovzdaných, nemám odovzdávať to? Ne, tie, som prerušil. Nemáme 42. A nemáme, a dobre, sorry, sorry. Ty raj, čítam jak knižku. To je môj Johanu. Len v dole teraz. Dole je creep, nemôže odovzdať, tam vidíme. Dobre. Nelúbi sa mi to, tu sú tu štyria. Ja mám dosť, keď ja môžem odovzdať. A kedy chce trafiť ten stôl? Ja odovzdám. Ja mám 3, no. Aj Zagara odovzdala, dobre. No, oni sú tu... Ježiš, jak sa rozišli z toho, koľko ti. Jedného sme dali Keltasa, tak pokračujeme. Neviem, jak ich dávame. To môj ulti bola hrozná, všetci z toho odišli do píša. Ja som tom fighting nespravil, neviem, čo sa deje. Budú mať 10. Teraz príde ich chvíľa, aj? I guess. Ten, keď máme klipke. Oh my god! Oh my god! Oh my god! Ja sa zrodím, ale aj tak som nemusel skapať. To desinu mali, vidíš, jak to cítiť? Ale ja už bežím. Oh fuck, ja bežím, bežím, ti bežím, ti nie je moc nechoď ďaleko preč. Okay, ty si bad. Zagaj, ja na všetko jebe, nás proste pušu. Ja si ale ináč ani hrať nedá. Ja som nemohol odhodiť do piče. Ne, dobre, dávaj. To je talisko. Talisko, ben taký ma. To je ma 52! Už idem. Daj jeb to, pos. Že nech sa nepozbierajú. Ne, už to ide zbierať, tu tu valu, tu valu, tu valu, tu valu. Ty sú gej, ty. Čiže tam bolo 50. Maj bubble. Prečo idem back, ale dober. Bossa to som, neviem, no, a pre mňa. Všetci žijú, ale... Pome robiť tlaky na nich nejaké. To je bad call, no. Pome nejaký camp ich dať. Pressure. Mi sa zdá, že robím hovno, aj tak nejako vyhrávame. Oh shit, I fucked up, boys. I fucked up. Ne, no, zmiňu sem. Ježiš, tá vála. Ľúbi sa mi to, že proste úplne to dojedem. A ešte aj tak hráme. Dobre, idem.
keby sme tak odovzdali do toho. Ja mám 9. Máme, mám 20, keby sme odovzdali do tohto bossa. Neviem, bude dosť, keď odovzdá aj Mona Jaina. No, nebude dosť, som to nejako predával. Osma, please. Matematics. Ale mi zdalo, že nejako veľa dám. Complicated. Pomôž mi s tým kempom? No, neviem. Hore dávaj bossa teraz. Kade pôjde ten kemp? Dolom či orom? Orom. Čo robíme? Oni neviem, odovzdávajú asi. Echoj moc. No, bom. No, dobre. Takže sú teri med, čo? No. Hýli by to chcelo, teta, tu som. Vidíš, ideme inak no, traja do piatí, vieš o tom. Aha, fuck. No, tak to som zomia. Poďte preč, ja som nevyšiel. Ty si len friend. I don't wanna fight this, to so bad. Ja sa zrodím, ja už bežím. Bála nás tu sobkáza. Ja už bežím. Nebudem mať ulti, ale už som ber. Vy si nič nezabili, no to je smutné, no. Z toho, že som skapal, to bolo škoda. Ach, tam nebol nikto od nás. Tyrande som zachránil. Víš, ale ten Keltas jak dostáva? Ja som zas gone, akože zabíjajte to prísť. Ale čo robí? Ja to tankujem, kde máte zabiť. Ale ja bomby dostávam. Na to, že niekto stojí, to idne. To je ten, že majú čo, ale... Oh. Majú, no. To, to jak mi plá! Tak sa to má hrať, nehen tá piča si tam dovolil. Ešte čo robí tá Edetta, Tyrande? Tá tam skočila do piati. No zas. Už ta žije, jak ušla, nechápem. Let's go. Teba nadhodí asi po nebičku. Tak to si mám šťastie. Ale čo? Dojo si to, hej, dobre, dobre. Poďme ten dolný doklepnúť, poď mi ten dolný. To be honest, som si myslel, že to bol na cooldown. Apparently not. Raz do toho vystrela, bež. No raz. Slobede, piče, kebyže tam niekto je, tak slo... to piče! Pomoc! O, ty si moje, ty si moje. Není som, dobre to je. A možno, že som to. Veš, Chris. Nemôžem, nemám dosť života. Jo, čo sa deje? Ne, Valama, bere, ty si to nevidíš, ty si zabil si jedného, ne? Jedného som, teď. No ja som už tiež dead, ja už sa nezrodím tak rýchlo. No len toho som zabil, šol som na válu a všetci za nami autošili. Všetci ste utekali. Čiže lebo som bol low. Dobre, ušli, zagara tam nebola asi, že tam bola možno low. No odozdajú teraz, no. Nebudem dlho mať. Nie, lebo on zase prišli one kokotiny robiť, že one. Úplnú do party. Ja neviem, prečo si nestihol ísť. Ja som stihol ísť, len... No, ne, ty si na zachránil. A potom sa to už rozvinulo na veľký fight. Tá kokotino. To vydefenduj a bude dobre. Mohol som mať perfektné score. Ja už som skápal 3-krát, ale však niekto musí. Idem dole, I guess. Choď za nimi, prosím ťa, nechoď dole. No, už je ten. Jaina je dole. To Jaina nie. Čo sa deje? To prehráme. Teraz sú 5 a nás je kuse menej. To prehráme. No, to je dobré, iba tu dohore defendu, ostatné sa sám nezastavia. Nechod tam, ty bol si zlutnutý, ty vole. Tam je stúny, máma. Kaigo. Uhni. Boha. Ja to ale neprežijem, toto tu je hrozný nájeb. A ty je ulti. Ja nemám jak cez ten ulti ísť pomoci. Lebo sme dali tú piču, kurva, akože to prehráme takto. Počalo, že Jaina sa teda zase nehala. God damn it.
Ostatné padli, to je dobré, no tak ale regrouba, nenechá to dojebať zas. Rôzne sa to hráme. No, už sme to mali vyhraté. Viac menej. Dávame im späť možnosť fightu a to nie dobre. Vyhrávali o 3 levely. Teraz dávajú bossa, nedávajú dobre. Ale ja som ešte 30 sekúnd dead, tak počkajte na mňa, please. Odozdávajú zas, koľko toho majú? No, odozdávajú. Či... a nemajú dosť, dobre, nemajú dosť, nemajú dosť, dobre to je. Hlavne čakajte na mňa, než sa začnete fightovať. Čo tak budeme nazbírať mi, ale to 65 sú, čo sme, de? Nemám na to oko na mixer. Odozdaj tých 9 hore, ak sa ti dá. Nemám na mixer. Nemáš, no, 900. No dole zrovna sú, podľa mňa. Potrebujeme creep rozdať a fightovať na creep, ja žijem, už idem. Môžeme dať nejaké campy alebo niečo? Idem tam. A oni môžu hore zoberať čo ne. Poserína. Nech si zoberú. 20 by to chcelo. Soak 20. Fanfite. Určite sa to tak nepíše, ale dobre. Podľa mňa, že sú hore. No to nemôžu dávať, zase taký koľky nemôžu byť. No poď, jasné. Poď. Tu 20 chcem. No však dobre. Nejeb sa tam do nich. Nejebem sa. Ja 20 zoberiem talent, že keď skapem, tak dám ult, dobre, aby si bol na to pripravený, na tú moju smrť. Grandiózno. Takže som potreboval nazbierať, aby som mohol skapať. Ešte potrebujem 50, aby som sa oživil hneď. Počkaj, počkaj, no. Fuck. Má dobrý range. Má aj kýšiel s tým, keď ten nie som. Sleepery. Raby. Dobre, čo robíme? Boss rýchle? Ne, asi. Aby sme im trolili, jak svinia. Ne! Ne, push top, push top. Puštíme top, možno sa dostaneme niečo. Zabijeme možno jedného a pôjdeme k bossovi. Ne, nedabujme podbežu, please. Ne, musíme forcnúť fight teraz, keď máme 20. Však tým, že pôjdeme na webu, tak niečo forcneme. Ale nechcem tých tankov vyhadzovať sem do piče. No, ty si gone. Ja som gone. Mysla shield, ona mysla ulti. Wow. A ja som gone. Ja som gone. Pijem. A ja som low. Ježiš, ja sa neviem, kto sa kúpil, tá svetu sa moc líbia, to je ten. No, ja som gone. Nie, zachráňte ma. To piče. Tu žiadne healy proste, tu sa nedá vôbec ako tankovať bez takých poriadných healov do piče, vieš, ja nemôžem nič urobiť. Kurva. Tam boli hrozné slovy a je to vybavené, no. Ja som low, one, už o to. Ten je gone. Dobre. A čo to je? Takže jedna ho dobre inak akože zahrala. Že sa na ňo blinkla, dobre to urobila. To, však ja som ho nadejtoval. Však hej, ale ona sa blinkla, však sám by si ho nedal cez ten štip. No aj no. Vidíš, za to nemajú 20 hrávať. No, však blink, no. No, neviem, no. Ja by som potreboval Morales na healovanie mňa. Vidím, že ďalší fight prehráme, ale. To ste mali pushovať, ak sú traja, no už nič, ale ešte. Kelta sa nemajú, to je dosť veľká slabina. Bossa? Ja som za 5 a tam bežím. Nemá nám to dopotankovať, no. Však, vidíš, už bežím. Nazbíraj tie one, ty budeš one. 97, ešte 3 mi treba. A sa hneď zrodím potom. Keby sme tu zabili niečo, lebo toto keď tu skapem... Toto sa mi neľúbi. Však ešte aj Kelta sa nemajú, poďme, poďme, go in. Ešte slovy vyjebané do piče, ja sa tam nemôžem dostať. Tu vádu som skoro dal. Ja sa tam nemôžem. Vála dead. To je dobre, poď sem. Tejto nad... Počkaj, kým je skončíš. Easy peasy, lemon squeezy. A na začiatku on je rozbil válu a... Sa blinko, vidíš ho, blinkáča. Ale skoro som gone za mňa. Healuj ma ty vagina. A tu tak, keď nefinišneme, tak ja neviem akože. Finišneme, poď. Jebal ho bez. Fuck me, to bol ale pôrok.
No, zbytočne sme to predlžili. No, 108. Pozrela. Dostal som Steam, teším sa. No, ťažké je to bolo. Na to, že majú len Keltasa a Valu, tak mi celkom kladli. Dostal si rape, no?